Ahojte, moji drahí zlatí, konečne som tu. Trvalo mi to tak dlho, nedala som dlhú dobu nejaké video, lebo som sa sťahovala. Bola som veľmi zanepráznená sťahovaním z mojho bytíku, kde som bola 10 rokov, do nového domčeka s mojim milovaným. A som super šťastná a konečne som sa zabývala a môžem ďalej tvoriť videa. Už ste mi chýbali. Chcela som vám dnes povedať, že popri tom sťahovaní som prišla na veľa vecí a hovoriac sama za seba, ale myslím, že asi bude viacej tých prípadov, ako ja som bola, že sme takí, dokážeme byť takí chronickí zberatelia vecí materiálnych. Ja mám toho toľko po 13 rokoch tu na tomto krásnom ostrove Tenerife, že to vyzerá, ako keby som tu bola 100 rokov. Nie 13, 100. Skoro sa mi to nevešlo do tohto domu a on není malý, hej? Lebo kedysi v určitej časti môjho života som bola taká, ako by sa to povedalo, taký chronický nakupovateľ. Hlavne čo sa týka oblečenia. Všetko, čo sa mi páčilo, som musela mať. Aj to mám. A preto mám 3 plné skrine, ktoré praskajú teraz. Ale uvedomila som si, že mi prevyšuje to, čo potrebujem. Že mám toho oveľa viac, než to, čo mi naozaj treba. A bolo by super, rada by som to odniesla niekam, kde to môžu druhí využiť, tí, čo to možno naozaj potrebujú. To by bolo super. Lebo ja mám viac, než mi treba. A čo nám vlastne treba? Koľko nám toho treba? Ja si myslím, že ak máme to dôležité, to, čo sa za peniaze nedá kúpiť, tie iné hodnoty, to, že sa cítime dobre sami so sebou a tým pádom sa druhí cítia dobre okolo nás. Máme lásku, rodinu, priateľov, ja myslím, že toho materiálneho nám stačí ozaj málo. Tak akurát na to, aby sme mohli dobre žiť. A tiež si myslím, že keď má človek tak akurát len to, čo potrebuje, že mu nič neprevyšuje, tak to musí byť úžasný pocit slobody. Že keď sa potrebuje sťahovať alebo odísť niekam, tak zbalí do jedného, dvoch kufrov a odum dal, hotovo. Tak to musí byť tiež super pocit. Taký slobodný pocit. A ty si ako na tom? Si tiež taký zberateľ, ako ja som bola, alebo si slobodný človek, ktorý sa zbalí do dvoch kufrov a ide ďalej? Dajte mi to vedieť dole do komentárov pod video. Veľmi rada si to prečítam. A teším sa veľmi, že som naspäť. Comeback. A že sa budeme vydať zase častejšie s videami. Majte nádherný deň a vidíme sa čoskoro.